Nie je to drevo, nie je to ani sadrokartón, je to železobetón, svaly našich domov. Voda má svoj systém a my ho berieme rovnako vážne ako múry. Na sprchu sa každý pozerá inak, my tak, aby fungovala 10 ročia. Prvé svetlo na novom strope, základy poschodia sú odkryté. Tento strop je aj strecha, viac sa už nepozdvihne, ale podrží všetko pod sebou. Sila nemusí revať, stačí, že ju cítiš.